Ahojte, volám sa Matej Brenza a stojím za projektom Quirekt. Quirekt je online nástroj na zjednodušenie náborového procesu, to znamená, že keď si firma hľadá zamestnancov, tak naša služba im to výrazne zefektívni a uľahčí. Pracujeme v tíme, je nás 5, máme 3 vývojárov, dvaja sú na backende, to znamená, že tí robia to, čo nevidíte, zabezpečujú vlastne celý motor toho všetkého, a jeden je na frontende, ktorý robí to všetko, čo vidíte, to všetko, čo klikáte, a to, s čím sa dá z vášho pohľadu pracovať. Potom máme jedného dizajnéra, čo je veľmi dôležitá funkcia, ktorý zabezpečuje to, že sa vám to páči a že sa vám to dobre používa. Ja mám na starosti projektový manažment a business development, to znamená, že sa o to celé starám a snažím sa to rozvíjať a nejak posúvať ďalej. Takže čo je základom úspechu v IT? Záujem, fokus, sústredenie sa na niečo, to vám pomôže úplne pri všetkom. Aký som bol žiak. Štandardný a s tým, že asi do nejakých 18 až 19 rokov som sa zaoberal IT, potom som si dal pauzu a prešiel som na humanitné odbory a ako náhle som sa začal viac zaoberať marketingom, tak som sa dostal späť k IT, kde ale už nepôsobím z toho vývojárskeho hľadiska, ale skôr z projektového a biznisového hľadiska. A musím povedať, že aj keď je formálne vzdelané v IT možno dôležité, a dôležitejšie je to, čo sa naučíte doma a sami s tým fokusom a vytrvalosťou.